Pozeraš, som ti povedal, že netancujem. Sa týka samotného hlavného programu, ak by som ja aj subjektívne mala vypichnúť, čo bolo pre mňa najdôležitejšie, tak to najdôležitejšie je v programe. Každé z týchto predstavení prinášalo z môjho pohľadu niečo, čo je naozaj nadštandardné, nadpriemerné, nekonvenčné a umožňuje to jednak pre tých, ktorí trošku sa profesionálne venujú divadlu, zaoberať sa týmto spôsobom divadla, divadelného myslenia a profesionálnej tvorby. Ale na druhej strane to umožňuje divákom a diváčkam vidieť niečo, čo by nikdy v živote nevideli. A umožní im to takéto stretnutie jednak so súbormi z celej Európy, dá sa povedať, alebo z inej časti sveta, aby sme si nakoniec uvedomili, že ak je divadlo kvalitné, tak je naozaj jedno, z akej časti sveta je, pretože vždycky osloví toho diváka, diváčku, bez ohľadu na jazyk a bez ohľadu na to, odkiaľ je, pretože je naozaj dobré.